Koncert. Žena, chladná i vábivá. Sama a predsa okolie vlní sa okolo nej ako hladné psy kolo mesa. V rytme ukulele spravila krok do neznáma, druhý na stranu, zaklonila hlavu a snívala o vášni na pódiu. Najkrajšia z krásnych jemnou ručkou rozvírila mužský dav. Sliny očarených miešajú sa s potom a v kalužiach stekajú po lúke. Žena ladnou nôžkou ich preskakuje, roztvára náruč, vábi perami. Voda zrkadlí pohyb. A v dave stojí muž. Modrými očami sleduje výkon milovaného brata, nevidí nádheru kriviek a precítenie umenia známej muziky. V ohúrení nechápe, aký dar zdedil brat po otcovi, len hladí, díva sa a hrdý rozpadá sa na lásku k bližnému svojmu. Žena zatvára oči a cíti, že jeho pohľad nedopadá na ňu. Chladná a vábivá. Brat sa díva na brata, i ona chcela byť nadanou a žiadanou. Scénický tanec. Koniec. A v pokoji šumí dav. Najkrajšia z krásnych nevníma jeho modré oči. Blúdia po jej nežnom tele, od krivky prs po vypuklom zadočku na nahé členky, našlapujú na steblá trávy a muž boskal by zem, po ktorej tancuje. Najkrásnejšia muzika. Jeden o druhom nevedia. Brat hladí na brata. A ona v dave hľada si svoje miesto v niekoho náručí. Obdiv kypí mu z modrých očí. Ona má svoje úplne zatvorené. Hudba spojila dve srdcia. Mužové s bratovým a ženine s mužovým. Žena pokračuje v tanci. Muž pokračuje v pripíjaní pivom na bratov úspech. Brat spieva. Dav sa neustále krúti okolo najkrajšej. Dotknúť sa jej aspoň jedným prstom. Zaboriť dlane do vlasov, popadaných po chrbte. Na chvíľu sa s ňou krútiť v rytme jej bokov. Žena však sníva len o modrookom. Smutná a vábivo nezaujímavá. Muž pohrúžený vo svojich vlastných myšlienkach. Brat pozoruje brata. Nežná tvár sa zachmuruje. A srdcia tepu v jedno. Samé o sebe. Muzika. Muž a ani žena vôbec netušia. Brat spieva všetky piesne, len pre najkrásnejšiu z krásnych dám.